vytvorené koryto dĺžky približne 2,5 kilometra, pričom iba jeho dolná časť je aktívna. Sú to miesta, kde sú kumulované tzv. Bludné vývery termálnej sírnej vody. Východzí alebo základný materiál k tvorbe bahna je priplavovaný ľavostranným prítokom obtokového ramena z Považského Inovca. Sú to spráše splavované pri prívalových dažďoch. Táto primárna hmota pôsobením blúdnych výverov termálnej vody, organickej hmoty a mikroorganizmov sa premieňa na liečivý peloid. Bahno z dna obtokového ramena je čerpané kalovým čerpadlom do zrecích bazénov. Kal sa vlastne po každom čerpaní po určitej dobe usadí, voda sa vypustí a znova sa načerpá kal liečivého bahna. Ten cyklus sa opakuje, až pokiaľ ten jednotlivý zrecí bazén nie je plný. Vlastne spotrebované blato alebo bahno z toho jedného zrecieho bazéna vystačí pre potreby balneoterapie približne na 1 rok, veľakrát ani toľko neminieme. Tieto zrecie bazény majú prírodné dno, hĺbku 120 až 140 cm. Teda, ako som spomínala, doba zrenia trvá tam približne rok. Optimálna teplota zrenia bahna je 40 až 42 stupňov. Táto teplota zrenia sa dosahuje napúšťaním termálnej vody na povrch a od dna je prirodzene dohrievaná blúdnymi vývermi.